Tento rok bol ťažký. Nebyť tej krízy, tak týždeň je nie len závodov, ale natoľko úspešný projekt, že by sme mohli rôzne veci podporovať, ktoré sme mali v pláne, a mali sme v pláne ďalšie aktivity, ako je vydávanie kníh, vydávanie filmov, kalendárov, všeličoho. Nakoniec z toho zostal len film, rok 89, čo natočil Fedor Gál, lebo naviac nebolo peňazí. Ale myslím, že sme to zvládli. Tuto robia naši grafici. Tu máme archív týždňov. Toto je 5 rokov roboty. 2005, 2006, 2007, 2008 a toto je 2009. Ukáž mi prvé čísla. Prvé číslo je tu, takáto bola obálka. To máme na spoločnej stene. To je obálka prvého čísla. To nám takto zaramoval Mário Homolka s konštatovaním prečítané. Úplne prvé dvere je riaditeľka vydavateľstva, vedľa je predplatné. Tu je Robo Čere, náš výborný grafický riaditeľ. My píšeme, hovoríme, rozprávame to, čo si myslíme. Neskrývam, že naši redaktori v týždni majú názor. Nehráme sa na neutrálnych novinárov. Pravdu povediac, ja by som do týždňa ani nezobral človeka, ktorý nemá názor. V tom zmysle všetky články sú nejakým spôsobom ovplyvnené tým názorom. Mikloš s Dzurindom vo väzení. Keď bola na Slovensku pravicová, konzervatívnejšia vláda ako dnes, tak sme ju veľmi kritizovali a oni nás považovali za svojich nepriateľov, podobne ako táto vláda, ktorú kritizujeme, ktorá je zase ľavicová. Podľa mňa nie sme, to naozaj si, ja dokonca by som povedal, že my ani nie sme, že konzervatívne alebo pravicové noviny. My sme noviny ľudí, ktorí v tom týždni robia a tí vytvárajú jeho profil, jeho mienku. Podporujeme veci, ktoré sa ukážu ako dobré a odmietame veci, ktoré sú zlé, nevýhodné. Odmietame klientelizmus a korupciu, odmietame lož. Nevidím na tom nič pravicové a konzervatívne. Na druhej strane áno, no tak viacerí z redakcie sú veriaci ľudia, ale zase iní sú neveriaci ľudia. Sú tu kresťania, sú tu židia, sú tu neveriaci ľudia. Nič také ako konzervatívny nejaký kódex u nás neexistuje. To, čo je dôležité a to, na čom trváme, aj napríklad pri prijímaní ľudí, je kvalita. Vám tu visí americká zástava. Áno, my sme americkí vlastníci. To je taká zvláštna vec. Vždy, keď som v Amerike a vidím tam tie vlajky, ktoré majú obyčajní ľudia vyvesené, alebo keď som na škole tam a deti tam spievajú americkú hymnu a modlia sa, tak mi to príde úplne prirodzené, silné a hlboké. Súčasne títo naši, čo tu chystajú, príde mi to trápne, tupé a neúprimné. Ten rozdiel je asi v tom, kto to presadzuje. V Amerike tú tradíciu založili úctyhodní ľudia. Na Slovensku chcú, aby deti spievali hymnu a boli vlastencami ľudia, ktorí sami sú škodcami Slovenska. Asi to je ten problém. Tak toto je moja kancelária s mojou palmou. Tá palma má 12 rokov, to som si donesol z Prahy, keď som ešte robil Slobodke, a takto vyrastla. Želám sme, aby vydržalo ešte viac ako 5 rokov, a aby vydržalo ten tlak, ktorý na ňo je, čo sa týka dnešnej vlády. Aby si vážilo ľudí, ktorí robia v SME internetovú stránku, lebo to je podľa mňa veľmi dobrá vec.